V našom tele sa odohrávajú tisícky komplexných procesov, ale dnes sa pozrieme na jeden, ktorý robíme niekoľkokrát denne bez rozmýšľania. A pritom je to asi tá najnebezpečnejšia cesta v ľudskom tele. Hovorím o tých pár centimetroch, kde sa križuje cesta pre jedlo a cesta pre vzduch. Je to zóna, kde jediná chyba v koordinácii môže znamenať katastrofu. Presne tak. Je to evolučný kompromis, ktorý nám umožňuje hovoriť a dýchať cez tie isté štruktúry, ktoré používame na jedenie, ale platíme za to neustálým rizikom. Celý proces od úst až po žalúdok je preto neuveriteľne prepracovaný, povedzme, balet reflexov, ktorý má jediný cieľ – dostať jedlo tam, kam patrí a za každú cenu udržať dýchacie cesty voľné. Tak sa na tento riskantný balet poďme pozrieť zblízka. Začníme úplne na začiatku. Pri žúvaní. Všetci vieme, na čo je dobré, jednoducho treba jedlo rozomlieť na menšie kúsky a zmiešať ho so slinami. Ale v jednom zo zdrojov som narazila na číslo, ktoré ma zarazilo. Sila, ktorou drvia naše stoličky, môže dosiahnuť až 1 kN. Áno, to je ekvivalent tlaku 100-kilogramového závažia. Je to pozoruhodná sila. Teoreticky by dokázala rozdrviť aj orechovú škrupinu. A fascinujúce je, že celý tento proces je riadený z veľkej časti automaticky, z mozgového kmeňa. Ako to presne funguje? Lebo ja nad tým naozaj nerozmýšľam, len žujem. No, je to elegantný reflexný cyklus. V momente, ako si vložíte jedlo do úst a sánka klesne, natiahnú sa žuvacie svaly. To okamžite spustí reflex, ktorý ich stiahne a sánka vyletí nahor. Keď sa však zuby zahryznú do sústa, tlak na ne vyšle opačný signál, ktorý svaly uvoľní a sánka zase klesne. A tento cyklus pokles, stiahnutie, uvoľnenie sa opakuje. Celé to trvá asi pol minúty. A tu narážame na prvý zaujímavý bod z našich podkladov. Dalo by sa čakať, že čím lepšie jedlo rozžujeme, tým lepšie pre naše trávenie. Ale zdá sa, že existuje aj opačný extrém. Presne tak. Je to skvelý paradox. Samozrejme, nedostatočné rozžutie je problém. Veľké kusy dráždia žalúdok a trávenie je ťažšie. Ale ak je potrava príliš jemná, úplne kašovitá, mixovaná. áno, tak preletí zo žalúdka do čreva príliš rýchlo. A to je tiež zlé, pretože tráviace enzymy v žalúdku nemajú dosť času poriadne si urobiť svoju prácu. Chce to zlatú strednú cestu. Počkajte, takže ak niekomu chceme pomôcť s trávením a tak mu všetko rozmixujeme na kašu, v skutočnosti mu môžeme paradoxne uškodiť. To ide úplne proti intuícii. V niektorých prípadoch áno. Ukazuje to, aký vyladený ten systém je. A keď už hovoríme o reflexoch, je tu jeden, ktorý je ešte základnejší, sanie únolnodencov. To je v podstate prvý komplexný motorický program, ktorý sa v našom živote aktivuje. Vždy mi prišlo fascinujúce, že to dieťa vie okamžite po narodení. Ako presne ten mechanizmus funguje? Je to len o potlaku? Základom je potlak, ale nie je to len pasívne nasávanie. Jazyk a sánka musia pracovať v dokonalej synchronizácii, aby vytvorili a uvoľnili potlak v správnom rytme. Nervové dráhy, ktoré to riadia, sú, povedzme, natvrdo zapojené už pri narodení. Signály z receptorov na perách putujú do riadiaceho centra v predĺženej mieche a odtiaľ idú okamžité príkazy svalom. Je to jeden z najsilnejších reflexov vôbec. Čistý inštinkt prežitia. Dobre, takže máme pripravené sústo. Žuvanie urobilo svoju prácu a teraz prichádza tá najkritičkejšia časť. Ako ho dostať bezpečne dole, bez toho, aby sme sa zadusili. Začína sa prehltanie, podklady to delia na 3 fázy, pričom tá prvá je ešte pod našou kontrolou. Áno, toto je orálna fáza. Jazykom vedome posunieme sústo dozadu, ku koreňu jazyka a ako náhle sa dotkne citlivých miest na mäkkom podnebi, je to ako stlačenie spúšte. Od tohto momentu už nemáme žiadnu kontrolu. Spúšťa sa druhá hltanová fáza, ktorá je absolútnym majstrovským dielom nervového riadenia. A je neuveriteľne rýchla, trvá len okolo 2 sekúnd. Čo všetko sa musí v tých 2 sekundách udiať? Je to akoby riadiace centrum v mozgovom kmeni stlačilo jedno jediné červené tlačidlo, ktoré okamžite aktivuje niekoľko systémov naraz. Poprvé, mäkké podnebie vyletí nahor a uzavrie cestu do nosa. Preto nám jedlo nevyletí nosom von. Po druhé, a to je najdôležitejšie, celý hrtán sa posunie dopredu a nahor. A tzv. Príchlopka, epiglotis, sa preklopí. A ako dokonalé veko uzavrie vstup do priedušnice. A v tom momente prestaneme dýchať však?
tá krátka apnoe. Vždy, keď sa mi stane, že mi zabehne, si uvedomím, aký je tento systém krehký. Ten pocit paniky. Áno. Keď sa prichlopka na zlomok sekundy rozhodne zle, je desivý. Ukazuje to, ako veľmi sa na tento automatický proces spoliehame. Presne. Je to moment absolútnej dôvery vo vlastné reflexy. Kým je prichlopka zatvorená a dýchanie zastavené, svaly hltana sa v dokonale načasovanej vlne stiahnu a prestrčia sústo ďalej do bezpečia pažeráka. Všetky informácie sa zbiehajú v špecializovanom centre pre prehltanie v predĺženej mieche, ktoré funguje ako hlavný dispečer. Odtiaľ posiela presné príkazy svalom. V správnom poradí a v správny čas. Áno, je to otázka milisekúnd. Ako náhle sústo prejde touto nebezpečnou križovatkou, sme v 3. fáze, pažerákovej. Tu už je to relatívne bezpečná jazda však? Áno, tu už je hlavnou úlohou len transport. Pažerák je v podstate svalová trubica, dlhá asi 25-30 cm. Jeho jedinou úlohou je posunúť jedlo do žalúdka. A robí to pomocou vlnitého pohybu, ktorý voláme peristaltika. Funguje to tak, že svaly za sústom sa stiahnu a svaly pred ním sa uvoľnia, čím ho tlačia vpred. A čo ak sa jedlo zasekne? Stáva sa mi to napríklad pri suchom chlebe? Telo má záložný plán. Tá prvá vlna, ktorá nasleduje hneď po prehltnutí, sa volá primárna peristaltika. Ale ak sústo uviazne, rozťahnutie steny pažeráka v danom mieste vyšle signál a spustí sa sekundárna vlna, priamo tam, kde je to potrebné. Je to lokálny reflex, ktorý sa snaží prekážku odstrániť. Ako rýchlo to celé trvá? Prechod pažerákom? Je to celkom rýchle. Tuhá strava to zvládne za 8 až 9 sekúnd. Tekutiny ešte rýchlejšie za 3 až 4 sekundy, tam pomáha aj gravitácia. Na konci cesty čaká posledný strážca, dolný pažerákový zvierač. To je ten sval, ktorý odderuje pažerák od žalúdka a o ktorom sa toľko hovorí v súvislosti s refluxom, teda pálením záhy. Presne ten. Je to kľúčový vrátnik. Za normálnych okolností je pevne stiahnutý, aby sa extrémne kyslý obsah žalúdka nevracal späť do pažeráka, jeho sliznica na to totiž nie je stavaná. Keď prichádza sústo, tento zvierač dostane signál, aby sa na pár sekúnd uvoľnil, vpustil jedlo dnu a okamžite zase zavrel. Pozrime sa na ten pažerák bližšie. V podkladoch je detailne popísaná jeho stavba. 4 vrstvy. Čo nám tá anatómia hovorí o jeho funkcii? Hovorí nám všetko. Prvá vnútorná vrstva, sliznica, je vystlaná extrémne odolným typom epitelu. Nie je to jemná sliznica ako v čreve, ale viacvrstvová dlaždicová podobná koži. Je stavaná na to, aby vydržala mechanické odieranie od prechádzajúcej často drsnej potravy. A čo tie ďalšie vrstvy? Spomína sa tam aj niečo, čo zdroje nazývajú mozog čreva? Áno, to je enterický nervový systém alebo ENS. A toto je absolútne fascinujúce. Predstavte si ho ako lokálnu vládu tráviaceho traktu. Má 2 parlamenty priamo v stene pažeráka a celého čreva. Jeden, tzv. Meissnerov pletenec, sedí hneď pod sliznicou a riadi hlavne ekonomiku, teda sekréciu hlienu a prietok krvi. Ten druhý Auerbachov pletenec je ako ministerstvo dopravy, sedí hlbšie medzi svalovými vrstvami a riadí pohyb, teda samotnú peristaltiku. Takže centrálny nervový systém, náš mozog, do toho veľmi nezasahuje? Len im občas zatelefonuje s nejakým odporúčaním. Napríklad v strese spomalí trávenie. Ale väčšinu bežných rozhodnutí robia tieto nervové pletence úplne sami. Aha. To oni riadia tú sekundárnu peristaltickú vlnu, o ktorej sme hovorili. Je to autonómny systém, aj preto je trávenie tak málo ovplyvniteľné našou vôľou. To vysvetľuje veľa. Ešte jedna zaujímavosť, v stavbe svaloviny pažeráka v hornej časti je iná ako v dolnej. Prečo? To priamo súvisí s prechodom od vedomého k nevedomému. Horná tretina pažeráka je tvorená priečne pruhovanou svalovinou, rovnakou ako máme na bicepse. Túto časť ešte dokážeme čiastočne ovládať, je to dozvuk toho vôľového začiatku prehltania. Ale ako postupujeme nižšie, svalovina sa mení na hladkú, ktorá je plne autonómna a neovládateľná. Je to plynulý prechod. Od vedomého príkazu k automatickému transportu. A keď tento dokonale zladený systém zlyhá, vznikajú problémy. Poďme prepojiť túto fyziológiu s klinikou. Zmieňovali sme dolný pažerákový zvierač. Čo sa stane, ak nefunguje správne? Môžu nastať 2 základné problémy. Buď sa neotvára dostatočne, a to je choroba zvaná achalázia.
Zvierač je v krči, potrava sa nemôže dostať do žalúdka, hromadí sa v pažeráku, ktorý sa časom enormne rozšíri. Pre pacienta je to utrpenie. A ten druhý problém? Druhý, oveľa častejší problém je, že sa naopak poriadne nezatvára a to vedie k refluxu. A s tým súvisí aj hiatová hernia, však? Presne. Bránica je sval, ktorý oddeluje hrudník od brucha. Pažerák ňou prechádza cez prirodzený otvor, latinský hiatus esophageus. Pri hiatovej hernie sa časť žalúdka prepchá cez tento otvor nahor, do hrudníka. Ako keby sa snažil pretlačiť cez príliš tesný golier. Áno, a to naruší geometriu zvierača a ten potom netesní dobre. A chronický reflux môže viesť k niečomu, čo sa v podkladoch nazýva Barrettov pažerák. Znie to dosť vážne. Je to veľmi vážne. Ako sme povedali, sliznica pažeráka nie je stavaná na kyselinu. Keď je jej vystavená dlhodobo, začne sa brániť a prestáva sa. Pôvodný odolný dlaždicový epitel sa zmení na cylindrický, ktorý je podobný tomu v čreve a lepšie znáša kyslé prostredie. Táto zmena, metaplázia, je však predrakovinový stav. Výrazne zvýšuje riziko vzniku rakoviny pažeráka. Posledná klinická poznámka zo zdrojov sa týka niečoho, čo znie naozaj nebezpečne. Pažerákové varixy. Tie nesúvisia priamo s mechanikou prehltania, že? Nie. Súvisia s cievnym systémom. Vznikajú typicky u ľudí s pokročilým ochorením pečene, napríklad cirhózou. Keď je pečeň zjazmená, krv cez ju nemôže voľne pretekať, hľadá si obchádzky. A jednou z nich sú žily v dolnej časti pažeráka. Tlak v nich enormne stúpne, oni sa rozšília ako krčové žily na nohách. Ich stena je však extrémne tenká a keď prasknú, môže to spôsobiť masívne, život ohrozujúce krvácenie. Hlavný poznatok je, aké je to všetko prepojené. Porucha v jednom jedinom bode, či už je to nedostatočné uvoľnenie zvierača alebo zlá koordinácia v hltane, môže spustiť kaskádu problémov a dramaticky ovplyvniť kvalitu života. Ukazuje to, aký zraniteľný je tento systém, na ktorý sa tak spoliehame.